Ty si Zeusov syn. Kde bolo, tam bolo. Kde si? Neviem si spomenúť na žiadny výrok teraz, tak narýchlo. Aha, len tá jeho pondiatá peta. A zase nič. Lebo tam už nič nie je. Počkaj. Možno, že to pôjde dole hlavou. Ahoj, som Hades. Môžem ťa volať Herk. Už letím, Starky. Nie, ja už letím, Starky. No dobre, už som stručná.